A už keď sa tu teda rozprávame o tom, že čo je priateľné, čo nie je priateľné na tých televíznych obrazovkách, ja si to druhé spektrum názorové nedovolím označiť, že vy ste taký, alebo onaký, alebo hentaký, veď nech majú taký svoj názor. Nech si ho obhajujú, je mi to v podstate jedno, ale fakty sú niečo, čoho by sme sa mali držať. Tak sa držme napríklad vedy, už keď teda sa obhajujú tou vedou v rámci napríklad covidu, tak sa držme tej vedy aj pri témach LGBTI. Veď veda hovorí, že sú dve pohlavia. Ja neviem teda nejaké vedecké výsledky, či je okrem muža a ženy je niečo iné. V prvom rade treba poukázať na nezrovnalosť v tvrdení ministerky Šimkovičovej, keď v jednej vete tvrdí, veď veda hovorí, že sú dve pohlavia. A prezentuje to ako fakt a v nasledujúcej vete potom povie. Ja neviem teda nejaké vedecké výsledky, či je okrem muža a ženy je niečo iné. Táto rozpoltenosť a zmetenosť u ľudí, ktorí prepadli konšpiračnému mysleniu, je dosť častá. Častokrát popierajú jedným tvrdením to, čo už povedali predtým. Evidentné na týchto jej slovách je ale to, že sa ani nesnažila zistiť si o problematike určovania pohlavia niečo viac. Na internete som sa okrem konšpiračných teórií, ktoré hovoria o celosvetovom LGBTI spiknutí, dozvedel aj toto. Z vedeckého pohľadu sa slovo pohlavie chápe vo viacerých rovinách. Ako sex, čo znamená rozdelenie samec-samica na základe rozmnožovacích funkcií. A potom ako gender, čo je rozdelenie vo vzťahu k sociálnym a kultúrnym nebiologickým rozdielom medzi mužom a ženou. Pohlavná diferenciácia ale potom ďalej prebieha ešte na niekoľkých pomerne na sebe nezávislých úrovniach. Jedna úroveň je chromozomálna. Podľa toho, či má jedinec samičie chromozómy XX alebo samčie XY. Potom je tu tiež gonadálne pohlavie, to znamená, či má varlata alebo vaječníky. Ďalej je tu genitálne pohlavie, to znamená, či má penis alebo maternicu a pošvu. Taktiež je tu hypotalamické pohlavie, ktoré rozhoduje o tom, či máte mužskú alebo ženskú hormonálnu sústavu. A potom je tu samozrejme tiež pohlavie psychické. A potom je tu spomínaný gender, čiže akýsi spoločenský konštrukt toho, ako jedinec alebo spoločnosť vníma vlastnú sexualitu a rolu jednotlivých pohlaví v našich životoch. S takto hlbokými vedeckými znalosťami o človeku sa jednoduché delenie na muža a ženu stáva automaticky nedostačujúce. Totiž existujú ľudia, ktorí majú z každého z už spomínaného delenia niečo a teda nám nezapadajú ani do jednej z priznaných pohlavných kategórií. Napríklad chromozomálne je to muž, psychicky je to žena, hormonálne niečo medzi a tak ďalej a tak ďalej. Takto nám potom automaticky vzniká viac pohlaví. Len v roku 2018 ich bolo 63. A tak sa hľadajú nové názvy a cesty, ako zaradiť tieto podoby ľudskej rozmanitosti do systému tak, aby sa s nimi dalo pracovať na báze vedeckej a tým pádom aj právnej a spoločenskej. A to je presne to, čo sa teraz deje. Hľadajú sa cesty kategorizácie, na základe ktorej sa potom právny systém a spoločnosť snaží zabezpečiť práva pre osoby, ktoré do týchto skupín spadajú. A okrem toho, treba podotknúť, že je to vec, ktorá sa týka predovšetkým samotnej vedy. Keby som mal použiť filmový narratív amerických sci-fi filmov z 50. rokov 20. storočia, tak je to vec, ktorá nepozorovane unikla z laboratória, čím sa spustila mediálna debata, ktorá sa absolútne odklonila od svojej podstaty a absolútne sa vymkla spod kontroly. Takže tvrdenie pani ministerky Šimkovičovej o tom, že veda eviduje len dve pohlavia, je mylné a vtipné zároveň. Ono sa to totiž vedou všetko začalo. Samozrejme, tvrdenie vedcov v tejto oblasti bolo dezinfosvetom zneužité a posunuté do úplne inej roviny. Boli tu zneužité a sociálnymi sieťami výrazne zveličené emócie, ktoré môže mať človek pri prvom kontakte s touto témou. V dezinfosvete a nielen v tom slovenskom sú výrazne podporované emócie znechutenia, strachu, nenormálnosti, pocitu, že sa nám niekto snaží nanútiť 63 typov verejných toaliet a pritom sa jedná o verejný diskurs o novovzniknutých vedeckých poznatkoch, ktorého úlohou je určiť si nové pravidlá v oblasti práv ľudí, ktorý sa to týka, a ďalšieho postupu v oblasti vnímania spoločenskej normy v tejto veci.